Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, otváram 4. rokovací deň 6. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnom rokovacom dni o ospravedlnenie požiadali pán poslanec Blcháč, pán poslanec Janas, pani poslankyňa Štolová, pán poslanec Štefunko. O ospravedlenie neúčasti z dôvodu práce neschopnosti požiadali poslanci Zdenka Mačicová, František Mikloško a Anna Záborská. Podľa odhlasovanej zmeny programu pristúpime teraz k druhému čítaniu o vládnom návrhu zákona, ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony v súvislosti so zlepšením stavu verejných financií. Vládny návrh zákona má parlamentu tlači 97, výsledky rokovania výborov sú v tlači 97a. Prosím teraz pána ministra financií Slovenskej republiky Ladislava Kamenického, aby vládny návrh zákona. Návrhom zákona sa zavádzajú nasledovné opatrenia: rozšírenie rozsahu regulovaných subjektov, všetky subjekty, ktoré vykonávajú činnosť na základe povolenia Národnej banky, tzv. banková daň, a zavedenie osobitnej sadzby pre banky vo výške 30%, ktorá každý rok klesne o 5%, pričom od roku 2028 budú mať všetky regulované osoby základnú sadzbu odvodu. Vyplatenie rodičovského dôchodku raz ročne v júni v jednej úhrnej splátke a súčasne sa navrhuje zvyšovanie sadzby poistného na starobné poistenie pre sporiteľov a zníženie sadzby povinných príspevkov na starobné dôchodkové sporenie. Z uvedeného dôvodu súčasne sa navrhuje upraviť aj krátenie sumy dôchodku z prvého piliera pre poistenca, ktorý je sporiteľ alebo bol sporiteľ za obdobie účasti na starobnom dôchodkovom sporení. Zvýšenie sadzieb odvodov na zdravotné poistenie pre zamestnávateľa, samostatne zárobkovú činnú osobu a tzv. Platiteľa z dôvodu kritickej situácie verejnými financiami, kedy príjmy nepostačujú na krytie výdavkov na zdravotnú starostlivosť. Súčasne sa navrhuje zníženie výšky percentuálnej sadzby príspevkov na činnosť operačných stredísk tiesňového volania záchrannej zdravotnej služby, Národného centra zdravotníckych informácií a Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Keďže príjmy sú výrazne vyššie a v záujme šetrenia prostriedkov verejného zdravotného poistenia je tento krok nevyhnutný. Predĺženie uplatňovania solidárneho príspevku rafinérií aj na zdaňovacie obdobie dane z príjmov v roku 2024 z dôvodu, že pretrváva potenciál pre dodatočné nadzisky dotknutých firiem v roku 2024. Zvýšenie sadzieb spotrebnej dane z tabakových výrobkov s vopred predefinovaným zvyšovaním sadzieb dane pre strednodobý časový horizont, čím sa vytvorí efektívny nástroj predvídateľnosti podnikateľského prostredia a zabezpečovanie daňových príjmov. Zvýšenie sadzby spotrebnej dane z alkoholického nápoja, ktorým je lieh. Vylúčenie podávania alkoholických nápojov v rámci reštaurácií a stravovacích služieb z uplatňovaním zníženia sadzby dane z pridanej hodnoty vo výške 10% do základu dane. Podávanie alkoholických nápojov v rámci poskytovania reštauráčnych a stravovacích služieb bude podliehať základnej sadzbe dane vo výške 20% do základu dane. Zavedenie minimálnej dane z príjmu pre daňovníka právnickú osobu, ktorého daň je nižšia ako ustanovená výška minimálnej dane. Výška minimálnej dane rastie v rozpätí podľa výšky dosiahnutého príjmu, čiže už nie podľa toho, či je platiteľom DPH alebo nie. Odstránenie nesystémových opatrení zavedených pri zdaňovaní príjmu z kapitálového majetku, vrátane príjmu súvisiaci so zdanením virtuálnej meny, ktoré narúšali horizontálnu spravodlivosť medzi podobnými aktivitami, keďže išlo o výnimku pre špecifický druh majetku. Zvýšenie sadzby dane z príjmov na podiel na zisku dividendy vyplácané fyzickým osobám do 7 na 10%. Úprava sadzieb správnych a súdnych poplatkov nadväznosti na infláciu, keďže náklady štátu na agendu správnych orgánov súdov a prokuratúry priebežne rastú, vždy režia IT systémy. Valorizácia sadzieb poplatkov sa netýka tzv. Percentuálne určených sadzieb poplatkov, ktorý sa výška automaticky mení v závislosti od základu poplatku, ako aj poplatkov, pri ktorých nie je rozpočtový vplyv významný alebo došlo k zmene príslušnej sadzby sadzobníka v posledných rokoch. Ustanovuje sa príspevok na RTVS vo výške 0,12% HDP. Štátny sviatok 1. september, deň Ústavy Slovenskej republiky, bude štátnym sviatkom, ale nebude dňom pracovného pokoja ani sviatkom v zmysle príslušných ustanovení zákonníka práce. Vypustenie vybraných ustanovení zákona o stavebnom sporení, ktoré by nadobudnutím účinnosti mohli nejednoznačne vykonateľnosťou, ale aj zavedením diskriminačných prvkov spôsobiť problémy v aplikačnej praxi. Zároveň sa navrhujú nevyhnutné potrebné legislatívno-technické zmeny. V prvom čítaní sme sa tu bavili o viacerých veciach. Avizujem, že prešiel pozmeňujúci návrh vo výbore, ktorý na jednej strane robí nejaké legislatívno-technické úpravy. Na druhej strane v prípade dane z dividend, to sa týka poznámky pána Hlinu, chcem povedať, preskúmavali sme retroaktivitu tohto opatrenia, nakoľko sa zmenila sadzba zo 7 na 10% týkajúce sa roku 2023. Podľa právnikov viacerých názorov, ktoré sme skúmali, nejde o retroaktivitu, ale v záujme toho, aby to bolo prehľadnejšie pre podnikateľov, som urobil opatrenie na to, že daň dividend sa bude uplatňovať vo výške 10% až od 1.1.2024, čiže za rok 2023 bude tí, ktorí si budú uplatňovať daň z dividend, bude sadzba 7%. Umožnili sme dopredaj tabakových výrobkov o 1 mesiac, sme predložili dopredaj v roku 2024, to znamená, aby tí, ktorí majú ešte zásoby, dokázali vypredať, aby im
nevznikali navyše škody. Ďalšou úpravou je to, že myslím, že pán Jakab dáva pripomienku ohľadne toho, že máme tu ustanovenie napríklad v roku 26, to však súvisí s tabakovými výrobkami so sadzbou dane, čiže o to zvýšenie o 40 centov na jednu krabičku od roku 24, potom do roku 25 malo byť nulové zvýšenie a v roku 26 malo byť opäť zvýšenie o 40 centov vzhľadom na to, lebo je potrebné, aby tento zákon prešiel ešte pred prijatím rozpočtu, tak aby nevznikli akékoľvek diskusie. Sme zatiaľ vypustili úpravu na rok 2026, ktorou sa budeme zaoberať potom v riadnom legislatívnom konaní v ďalšom roku a bude aj priestor na odbornú diskusiu k tejto téme. Poslanci Národnej rady, ktorí nie sú členmi výborom, ktorý bol návrh zákona pridelený, neoznámili v určenej lehote gestorského výboru žiadne stanovisko. K predmetnému vládnemu návrhu zákona zaujali výbory toto stanovisko. Výbor pre financie a rozpočet o návrhu rokoval, ale nehlasoval, pretože nebol v čase hlasovania uznášania schopný. Výbor pre hospodárske záležitosti o návrhu rokoval, ale nehlasoval, pretože nebol v čase hlasovania uznášania schopný. Ústavnoprávny výbor o návrhu nerokoval, pretože neschválil návrh programu. Po druhé, odporúčanie pre Národnú radu návrh schváliť s pozmeňujúcimi a doplňujúcimi návrhmi dali tieto výbory. Výbor pre sociálne veci, výbor pre zdravotníctvo, výbor pre kultúru a média. Z uznesení výborov Národnej rady uvedených pod bodom 3 tejto spoločnej správy vyplývajú pozmeňujúce a doplňujúce návrhy, ktoré sú uvedené v časti rímska 4 tejto informácie. Návrh spoločnej správy vrátane stanoviska gestorského výboru mal výbor pre financie a rozpočet prerokovať na 8. schôdzi dňa 12. decembra 2023. Stanovisko gestorského výboru ani návrhu spoločnej správy výboru pre financie a rozpočet neboli schválené, keďže v čase hlasovania o tom nebol výbor uznášania schopný. Otváram rozpravu. Do rozpravy sme dostali ako prvý za klub SAS vystúpi pán poslanec Sulík, nech sa páči. Začnem daňou z dividend, idete ju zdvihnúť zo 7 na 10%. Tie príjmy, ktoré odhadujete, sú dosť skromné. Má to byť 5 miliónov 300 tisíc, v ďalšom roku 9 miliónov 900, v treťom roku očakávate od zvýšenia 15 miliónov eur. Pán Kamenický, stavím sa s vami, že tieto príjmy nedosiahnete, preto lebo firmy sa tejto dani budú vyhýbať. Úplne naivne si myslíte, že dnes, keď na tej dani vyberiete povedzme 10 miliónov alebo 7 a zvýšite to na 10%, tak vyberiete 10 miliónov. Tá daň z dividend je možno, že posledná daň na svete, ktorú je možné prerátať staticky. To takto nefunguje, pán Kamenický. Oni budú robiť opak. Oni budú optimalizovať svoje príjmy. A keď už sa budú vyhýbať plateniu daní z dividend, tak automaticky, či chcú alebo nechcú, samozrejme, že chcú, automaticky sa vyhnú aj plateniu daní z príjmov právnických osôb. A budete mať na konci dňa, budete mať menej. Vedím to preto, lebo tu, keď štát dane znížil, tak na konci dňa mal viac. A nie, že na svätého Dindyho o 10 rokov, nie. I hneď, mal viac už aj hneď v roku zavedení daňovej reformy, ale rok potom mal výrazne viac, možno, že o takmer polovicu vyššie výnosy. Pán Kamenický, robíte veľkú chybu s touto daňou z dividend. Napríklad s Holandskom. Holandsko je najväčší investor na Slovensku. Je dohoda o zamedzení dvojitého zdanenia na úrovni 5%. Či 7 alebo 10%, tak vlastník firmy z Holandska platí tak, či tak 5. Tam nebudete mať, pán minister, ani cent navyše. A odtiaľ sú najväčší investori, aj Deutsche Telekom a tak ďalej. To všetko ide cez holandské schémy spoločnosti. Zdanenie virtuálnych mien. To je vec, ktorej ešte menej rozumiem, lebo tam sú príjmy nula. Že výnos tejto dane dnes nikto neplatí, lebo registrované na Slovensku. Taká zásadná výhrada k tej konsolidácii, to čo vy to nazývate, že konsolidácia, v skutočnosti je to len žmýkanie tých, ktorí tvoria hodnoty, vy nešetríte. Je pravda, že znížili ste percento pre RTVS, to je asi jediné, kde šetríte. Inde nešetríte. Vlaky zadarmo je výborný príklad plytvania peniazmi. Ja teda neviem, že aký spoločenský význam má to, keď teraz môžu dôchodcovia cestovať krížom krážom cez celú republiku. Ale viem, že je to nespravodlivé v tom, že dôchodca, ktorý býva blízko vlakovej stanice, tak ten si môže cestovať a dôchodca, ktorý nemá vlakovú stanicu vo svojej obci, tak si cestovať nemôže. Alebo musí najprv zaplatiť, aby sa k tej stanici dostal. Ďaleko chytrejšie by bolo zaviesť, povedzme pre dôchodcov, veľkú zľavu. Nedať im to zadarmo, lebo nič nie je zadarmo v tomto svete. Ale dať im veľkú zľavu, nech je tá zľava kľudne 60-70%. Ale dať im to aj na autobusy. Stále ešte by tam bola nejaká cena, ktorá by bránila takému úplnému bezbrehému plytvaniu. Tak na Slovensku nemáme dostatok pracovnej sily a vy nezrušíte predčasný dôchodok. Odhadom 100 000 ľudí, to je taký, a tam vtedy boli tie generačné ročníky silnejšie, možno, že 150 000 ľudí, to sú tie 2 roky pred dôchodkom, môžu ísť do dôchodku, do predčasného dôchodku. No aký to má zmysel? Kebyže chcete šetriť,
a odvážne konsolidovať, tak sa pustíte do takýchto vecí, najmä keď je 13. dôchodok, keď je rodičovský dôchodok. Tak predčasný dôchodok ste mohli kľudne zrušiť. A odvod, ktorý platia zdravotné poisťovne na financovanie úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ten odvod idete znižiť. Z 0,45 na 0,40%, to robí niečo vyše 3 miliónov eur. Idete im akurát tunak prihrávať ďalšie peniaze, samozrejme na úkor poistencov, ktorých následne pekne skasnete o 1%, ale myslím si, že k tomu sa budú vyjadrovať ešte moji kolegovia. Cigarety sa dajú ľahko pašovať a dajú sa aj kupovať v zahraničí, respektíve ľudia zo zahraničia ich nebudú kupovať u nás, ktorí ich kupujú, lebo máme napríklad nižšie zdanenie, a dajú sa aj nejakým spôsobom vyrábať a šúľať a neviem čo všetko. No ale vy teda idete zvyšovať daň z tabaku, idete zvyšovať daň z alkoholu, ktorá prednedávnom bola celkom solidne zvýšená, zdá sa mi, že o tretinu. Chcem sa vás spýtať, a možno na to budete reagovať, či by ste si vedeli predstaviť, súhlasiť napríklad s pozmeňovacím návrhom, ktorý by zdaňoval tabaku do tých vodných fajok iba tú časť, ktorá je naozaj tabak, lebo momentálne to sadzbou na daň z tabaku sa zdaňuje aj jablko napríklad, hej, alebo meta. Za klub Progresívneho Slovenska pán poslanec Kiš do rozpravy. Tento rozpočet je konzistentný s programovým vyhlásením vlády v tom, že nám neponúka budúcnosť, neponúka nám víziu, vyššie platy, neponúka nám vyššie dôchodky, nám budúcim dôchodcom, ale dokonca ani súčasným, a neskôr vysvetlím prečo, len zaplatáva diery a prerozdeľuje existujúce zdroje, vyberá ich z jedného vrecka a dáva ich do druhého. Ľudia z agentúry Fitch prišli na Slovensko, pozreli si Lex konsolidácia, povedali si, že toto nie, a znížili nám rating. A veľmi explicitne to hovoria v prvej vete svojho hodnotenia. Predtým nás hodnotila agentúra Standard & Poor's, tí nám neznížili rating pred mesiacom, ale ešte nepoznali tzv. Lex konsolidácia. A ak by došlo k tomu najhoršiemu scenáru, nerad to vyslovujem, ale bankrot, ako výsledok Gréci museli urobiť, je, že teda okrem mnohých iných vecí, ale teraz len čo sa týka dôchodkov starobných, museli znížiť dôchodky o tretinu. Toto je najhorší scenár, ktorý môže nastať, ale vláda k nemu smeruje. No a čo sa týka budúcich dôchodcov, teda nás, tých, čo sme teda v druhom pilieri, na Slovensku je 1,8 milióna, tak tým vláda berie dôchodky už dnes. Teda tie budúce samozrejme. Doterajšie vlády Smeru budúcim dôchodcom tými častými a nešťastnými zmenami v dôchodkovom pilieri, druhom, znížila dôchodky. Priemerný 40-tník, muž s priemerným dôchodkom, s priemerným mzdou, bude mať kvôli minulým opatreniam predchádzajúcich troch vlád o 130 eur menší dôchodok. Presun príspevkov z druhého piliera z tých 5, respektíve podľa zákona to malo ísť na 6 dnes platného, naspäť na 4%, berie budúcim dôchodcom sporiteľom v druhom pilieri dôchodky o ďalších niekoľko desiatok eur v závislosti od toho, kto ste, vek, príjem, pohlavie a podobne. Zdravotné odvody. Vláda ich zvyšuje, aj napriek tomu, že už dnes sú pomerne vysoké, a naopak pre naštartovanie ekonomického rastu, pre zlepšenie pracovných podmienok, vyššie platy potrebujeme znižovať odvody a vôbec zaťaženie práce. Už dnes má Slovensko najväčšie daňové odvodové zaťaženie v rámci V4. Odvody tvoria najväčšiu časť daňových príjmov pre štát, približne 44%, a je to veľmi vysoká úroveň aj medzinárodne. 9 faktických poznámok. Za to, že my konsolidujeme, tak nám bol znížený rating. To je úplný nezmysel. Sme schopní garantovať v druhom pilieri ľuďom, že to, čo si nasporili, tam budú mať? Nie sme schopní. Česi zrušili druhý pilier, Rakúšania ho nemajú. My sme to zaviedli podľa Čile. V Čile skrachoval. Za klub Oľano pán poslanec Jakab v rozprave vystupí. V tomto zákone sa nehovorí o žiadnej konsolidácii. Nejde o žiadne úspory na strane štátu, zníženie odvodu do druhého piliera na 4%. Máte to napočítané ako 365 miliónov eur ročne, ktorí si ľudia mohli sporiť na svoj dôchodok, ale takto ho prenesú do štátneho rozpočtu. Za mňa je to krádež budúcich dôchodkov, a na konkrétnom príklade, že ak má priemerný sporiteľ vek 38 rokov a šetril by do 65-ky, kedy by odchádzal na dôchodok, tak by sa mu tieto peniaze zhodnocovali ešte 27 rokov. Štandardné dlhodobé akciové zhodnotenie je na úrovni cca 6 až 7%. To znamená, že to nie je 365 miliónov, ale bavíme sa radovo o miliardách eur, ktoré si tí ľudia mohli nasporiť. V tomto konkrétnom prípade je to približne 1,7 miliardy eur. A to je výpočet za jeden rok. Čiže keď si zoberiete ďalšie roky, môžete narátať ďalšie sumy, ktoré títo ľudia prídu, keď si nebudú môcť sporiť v plnej výške tak ako teraz. Váš zákon je nesprávny, zle napísaný, v niektorých častiach protiústavný a najmä ožobračuje ľudí. Preto náš klub ho v žiadnom prípade nepodporí. Teraz už pani poslankyňa Jourová, nech sa páči. Ja sa budem venovať jednej veľmi nenápadnej vete, ktorá sa v tomto zákone vyskytuje a ktorá hovorí o financovaní verejnoprávnej televízie. Predložený zákon, ktorým vláda rieši konsolidáciu verejných financií, totiž prakticky bez udania dôvodu znižuje príspevok pre RTVS z 0,17 na 0,12% HDP.
Takýto návrh nebol nejakým spôsobom prekonzultovaný z RTVS a je otázne, či bol vôbec prekonzultovaný s Ministerstvom kultúry. Radikálne zníženie rozpočtu a neurčité sľuby o dodatočných rozpočtových opatreniach. V preklade to znamená, prídite za nami a keď budete poslúchať, tak vám niečo láskavo prihodíme. Vedenie RTVS hovorí, že najpravdepodobnejší dôsledok bude nutnosť úplne zrušiť viaceré kanály a ponechať len zákonom stanovené programové služby 1 a 2. Došlo by tak prakticky k vypnutiu kanálov Šport a 24, k hromadnému prepušťaniu interných zamestnancov či rušeniu ďalších neprogramových služieb RTVS, ako by mohlo byť napríklad rozpustenie Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu. Aj pri zvýšenom objeme reklamy by celkové príjmy nevzrástli. Navyše by viac reklamy mohlo znamenať menej divákov a teda ďalšie znižovanie hodnoty reklamného času, ktoré by televízia predávala. Celkový odhad príjmov z reklamy po výpadkoch spôsobených znížením základného rozpočtu je približne na úrovni 7 až 7,5 milióna eur a tým sa bohužiaľ diera v rozpočte vo výške 55 miliónov nedá zaplátať. A práve preto som podala pozmeňujúci návrh k tomuto zákonu v nasledujúcom znení. Pozmeňujúci návrh poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Zory Jourovej k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony v súvislosti so zlepšením stavu verejných financií, tlač 97. Predkladané zmeny sú v nasledujúcom rozsahu. Bod číslo 1. V článku 12 sa číslo 0,12 nahradza číslom 0,16. Odôvodnenie k bodu číslo 1. Navrhuje sa zvýšenie navrhovanej výšky nárokovateľného príspevku pre RTVS s vládou navrhnutých 0,12 na úrovni 0,16 HDP. Dôvodom je snaha udržať všetky programové služby a zabrániť obmedzeniu alebo zrušeniu ďalších verejnoprávnych služieb RTVS. 7 faktických poznámok. Táto televízia skutočne dnes nie je schopná konkurovať ani sama sebe. Nie je to ešte v mediálnom priestore súkromným televíziám. V nominálnych sumách to bude o 10 miliónov viac ako minulého roku. Odorová vláda, bolo tam 0,17, ale viazala použitie tých prostriedkov a vtedy nikto nekritizoval, nikto to nerozporoval. Ďalšia vec, čo sa týka reklamného trhu. Komerčné televízie majú 20%. Tam bude po úprave z 0,5% na 2,5% sotva desatina. Čiže to rozhodne neznamená, že sa zmení charakter verejnoprávnej televízie. Bude mať desatinu toľko reklamy, ako majú komerčné televízie. Ešte aj z toho extrémne okriešteného percenta, 0,5%, bol ešte limit na prime time, keď je najvýhodnejšia reklama. Čiže aj toto je ďalší bod, ktorý umožní zaujímavejšie príjmy verejnoprávnej televízii. Rezume, bude viac nominále, ako malo minulého roku a bude to na všetky programové služby. Ďakujem. S reakciou na faktické pani poslankyňa Jourová. To zrušila televízia, tak si to nikto nevšimne. Ja si myslím, že by si to veľmi veľa ľudí všimlo. Všimla by si to celá audiovizuálna tvorba na Slovensku. A vlastne by som len chcela zopakovať, že pre pána Jariabka, pre všetkých poslancov vládnej koalície stačí podporiť môj pozmeňovací návrh a väčšina z tých vecí, o ktorých som hovorila vo svojom príspevku, sa nestane. Ďakujem. Ďalšou v rozprave je pani poslankyňa Petrík. Zatiaľ čo zarábajúci slobodný muž či žena bez hypotéky alebo s pocovidovou hypotékou pri plnom zdraví sa poskladá na 100% nových vládnych opatrení, na oplátku nedostane od štátu nič. Dokonca na výplatnej páske títo ľudia uvidia, že cena ich práce vzrástla, ale na účte im pribudne tá istá suma. Otázne však je, kto prispieje na dôchodok im, keď dovršia dôchodkový vek. Čísla totiž hovoria jasne. Starneme, populácia sa stvrkáva, cudzích nechceme a vlastných nechávame odísť. Rast nákladov je pritom spôsobený najmä neudržateľnými zásahmi do dôchodkového systému, ktoré nie, že by sa išli zastaviť teraz, ale oni sa idú ďalej prehlbovať. O nepriaznivom demografickom vývoji som už hovorila. Ten spôsobí, že populačne slabšie generácie budú musieť zo svojich odvodov zaplatiť dôchodky pre populačne silné ročníky. Matematika je v tomto jednoduchá a ja sa pýtam, odkiaľ na to chcete, prosím vás, zobrať. Či znovu percento po percente budete zvyšovať daňovo-odvodové zaťaženie, ktoré je už dnes najvyššie vo V4 a 10. najvyššie spomedzi krajín OECD. Ja politicky rozumiem, že sa koalícia snaží urobiť čo najviac pre vlastný elektorát. Tieto kroky sú však ďaleko za hranou. Ponechanie rodičovského dôchodku súčasne s vyplácaním 13 dôchodkov a za zachovania inflačnej valorizácie dôchodkov stojí ľudí v produktívnom veku viac ako 1 miliardu eur. Bohužiaľ nie jednorazovo, ale každý rok. Ak vládnej koalícii skutočne záleží na tom, aby sa udržali pri moci, mali by sa starať aj o tých, ktorí im tento dosiahnutý sociálny štandard financujú.
Ďalší v rozprave pán poslanec Hargaš. Čo len teda dávam do kontextu, že my už dnes máme tretiu najnižšiu produktivitu v rámci Európskej únie. Za nami je len Grécko a Bulharsko. Čiže tretiu najnižšiu ideme ešte ďalej znížiť týmito opatreniami a myslím, že sa plnou parou vydávame na tú grécku cestu. Asi to niekoho škrie, že tí Gréci sú ešte za nami, tak ich chceme dobehnúť a posunúť ich vyššie v tom rebdičku. No a teda druhá otázka, na ktorú mala vláda dať odpoveď, je, že či tento návrh zákona ovplyvní konkurencieschopnosť. Tam už tá odpoveď je menej úprimná, povedal by som odflaknutá, pretože v textovej časti sa hovorí nasledovné. Vzhľadom v skutočnosti, že daná regulácia sa týka každého podnikateľského subjektu v SR v rovnakej miere, konkurencieschopnosť na vnútornom trhu sa nemení. Čím vlastne hovoríme, že na všetkých to platí rovnako, takže medzi sebou si budú konkurovať stále rovnako, lebo sa ich to týka všetkých. Zmena môže negatívne ovplyvniť cezhraničné investície a konkurencieschopnosť Slovenskej republiky v rámci EÚ, keďže sa zvyšuje cena práce a odvodové zaťaženie. Čiže na vnútornom trhu je efekt nulový, hovorí vláda. Konkurencieschopnosť medzi podnikmi bude stále rovnaká, lebo sa tie povinnosti týkajú všetkých rovnako. Na vonkajšom trhu v rámci EÚ vláda priznáva, že môže táto zmena ovplyvniť cezhraničné investície a konkurencieschopnosť, keďže sa zvyšuje cena práce a odvodové zaťaženie. Skutočný recept na naštartovanie ekonomického rastu by bol pozrieť sa na výdavkovú stranu rozpočtu, teda viac šetriť na spotrebe štátu, viac šetriť na každej investícii, respektíve každú investíciu, ktorú štát robí, naozaj poctivo hodnotiť s ohľadom na hodnotu za peniaze a na tej strane príjmov podporiť konkurencieschopnosť a ekonomický rast, jednak cez znižovanie byrokracie štátnej a v neposlednom rade podporovať konkurencieschopnosť cez cielené investovanie do zvyšovania produktivity. A ten najväčší problém, ktorý v tejto oblasti máme, je, že slovenské podniky, ja už som to hovoril aj v rozprave ku programovému vyhláseniu vlády, slovenské podniky jednoducho nevedia uchopiť digitálnu transformáciu, nevedia zavádzať nové technológie. Viac ako polovica podnikov ani nemá týmy, s ktorými by takéto projekty realizovala. Len menej ako štvrtina podnikov dnes vôbec má nejakú stratégiu digitálnej transformácie. Ako ďalší pán poslanec Dostál, nech sa páči. Niečo by som teda zacitoval aj z tohtoročnej správy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, lebo je to dôležité aj z hľadiska, čo sa vláda chystá presadiť v parlamente vo vzťahu k druhému pilieru. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť v reakcii na správy Európskej komisie vo svojej tohtoročnej správe o dlhodobej udržateľnosti verejných financií za rok 2022, publikovanej v apríli tohto roku, uvádza: Európska komisia v apríli 2023 zverejnila porovnanie dlhodobej udržateľnosti verejných financií ukazovateľmi S2 a S1. Podľa týchto výsledkov má Slovensku najhoršiu udržateľnosť verejných financií spomedzi všetkých krajín Európskej únie. Najhoršiu. Tieto výsledky však vychádzajú z dlhodobých projekcií Európskej komisie z roku 2021, ktoré okrem iného nezohľadňujú prijatú dôchodkovú reformu ani lepší vývoj verejných financií v rokoch 2021 a 2022. Teraz rokujeme o nejakom konsolidačnom balíčku. Nesúvisí iba s tým, že potrebujeme konsolidovať, že deficit je hrozivo vysoký, že dlh nám neutešene narastá, ale aj s tým, že súčasná vláda chce pokračovať vo svojom populizme cez kompenzácie, cez 13. dôchodky, opäť plošne, neadresne, všetkým, na úkor vyššieho daňového zaťaženia, ktoré prichádza práve s týmto konsolidačným balíčkom, ale aj na úkor ďalšieho zadlžovania, pretože skôr či neskôr všetko toto rozhadzovanie budú musieť zaplatiť voliči a daňoví poplatníci, občania a občianky. Sa prihlásil do rozprávy pán minister. Prosím, máte slovo. Dámy a páni, my už na tej gréckej ceste sme. Musím konštatovať a poviem otvorene, keď prídem na ECOFIN, skutočne sa hanbím, že Slovenská republika má najvyšší deficit zo všetkých krajín Európskej únie. Ja hovorím jedno, my sa nachádzame na gréckej ceste, my už sme na gréckej ceste. Naše dlhopisy sa pohybujú na úrovni prirážky ako Grécko voči nemeckým dlhopisom. 4,1-4,2% platíme za dlhopisy. Náprava zlého stavu verejných financií bude trvať nie jedno volebné obdobie, ale dve. Ak teda bude vôľa na to, aby sa konsolidovali verejné financie. Čo sa týka tých agentúr, musím povedať jednu vec. Áno, môže dôjsť a ja možno aj očakávam, že príde k nejakým zmenám ratingov. Ja budem bojovať za to, aby sme ten rating nestratili. Tie agentúry robia svoje ratingy v určitom momente. Ani agentúra Fitch nevidela napríklad rozpočet verejnej správy. Videla balík konsolidačný a mohli povedať, je to málo. Na druhej strane vám chcem oznámiť, že tento konsolidačný balík je najväčší, aký sa na Slovensku kedy robil. A bude sa robiť najväčšia konsolidácia v ďalších rokoch, aká sa na Slovensku robila.
Pán Sulík tu deklaroval, že nevybereme daň z dividend a že sme si to zle vypočítali. Zoberete efektívne zdanenie našej dane z dividend plus dane z príjmov právnických osôb, tak máme asi 7. najnižšie v rámci celej Európskej únie. Takže tuto tie reči o tom, ako ideme všetkých poslať do zahraničia, že treba optimalizovať a podobne. Tak optimalizovať budú tí, ktorí nechceli platiť dane, ale tí optimalizujú aj dneska. A nikto nevyháva nikoho a za 3 percentuálne body, o ktorých sa zvyšujú daň z dividend, si myslím, sa to nikomu neoplatí, ak nechce porušovať zákony Slovenskej republiky. Poviem otvorene, my sme mali úvahu o tom, že to bude 15%. Čiže bežný človek nevie, čo to je dividenda. A ja nebudem spochybňovať to, že aj podnikateľom treba nechať, ale náraz o 3%. V minulosti ste platili aj zdravotné odvody z dividend a rôzne iné veci. A iné štáty zo dane z dividend, ktorú majú oveľa vyššiu ako my, takisto žijú. Takže bude žiť z nich aj Slovenská republika. My sa snažíme šetriť aspoň v tom, že chceme znížiť výdavky ministerstve o 5% a netvrdím, že to skončilo. Budúci rok ideme konsolidovať o ďalšie 1% a ďalší rok o 1% a ďalší rok o 1%. Čo sa týka vlakov zadarmo, stojím si za tým, je to naše sociálne opatrenie. My chceme, aby sme zabezpečili našim dôchodcom, aby sa dostali napríklad, keď chcú pozrieť svoju vnúčku alebo svoju rodinu, tak sadnú na vlak a my si myslíme, že štát má na to, aby títo ľudia, ktorí sa zaslúžili o rozvoj Slovenskej republiky, aby boli za to nejako odmenení. A takisto poznámka pánu Sulíkovi, ktorý tu hovoril o tom, že pri hypotékach, keď banky budú umelo navyšovať úroky a podobne, že potom nás to bude neviem koľko stáť. Musím ho upozorniť, že máme tam zastropovaný maximálny príspevok pri refixáciách na 1800 eur, či si to môže vypočítať v Exceli. Ak banky budú umelo zvyšovať úroky, tak je to nekalá obchodná praktika a budú kontrolované. A dovolím si povedať, že to riešenie, ktoré sme ponúkli, je dobré a je to jediné riešenie z tých všetkých riešení, ktoré tu padli, ktoré reálne tým ľuďom aj s tými hypotékami pomôže. RTVS tu mám poznačené. No áno, znížili sme to percento. Čo sa týka celkového objemu peňazí, je na úrovni minulého roku o niečo možno viac, o pár neviem koľko eur. Ale musím povedať, že chceme prísť legislatívou, ktorá umožní RTVS viac zarábať na reklame a doplniť si tak zásoby peňazí, ktoré budú používať. Môžete to spochybňovať, ale je to proste tak. Budú tu rôzne pozmeňujúce návrhy. Viem, že pani Jourová podala pozmeňovák z 0,12 na 0,16. Viem, že tu bude pozmeňovák pána Biskupiča z 0,12 na 0,15. My hovoríme o tom, že tie peniaze, ktoré by sa mali do RTVS doplniť, budú práve vďaka tomu, že tie limity, ktoré má RTVS, čo sa týka reklamy, by sme uvoľnili. Čo sa týka druhého piliera, áno, znižuje sa odvod, priniesie to peniaze do štátneho rozpočtu. Voláte po odbornej diskusii a keď vám je znesená, podľa mňa celkom validná námietka, že vlaky zadarmo nie sú fér opatrenie, lebo sú aj starší ľudia, ktorí nemajú dostupnosť vlakom, ale využívajú autobusovú dopravu a dostanete k tomu aj alternatívny návrh, aby ste radšej namiesto vlakov zadarmo dali zľavu, veľkú zľavu, ale aj na autobusy, aj na vlaky, aby jednak pocítili kladne toto opatrenie všetci seniori a zároveň, aby sa to nezneužívalo, keď bude aspoň malá časť poplatnená, tak vaša odborná reakcia je, že ale čo, to je nezmysel, že tá pani má v dedine len autobusy. My sme sociálni a my chceme, aby dôchodcovia chodili vlakmi zadarmo za svojimi vnúčkami. Vy chápete, čo sa stane? Veď tá televízia stratí konkurencieschopnosť. A vy si myslíte teda, že sa spoločnosti húfne pohrnú, aby mohli investovať do reklamy v médiu, ktoré nikto nepozerá? To ako naozaj? Alebo v časoch, keď aj súkromné televízie lákajú diváka na tzv. Dni bez reklamy, len aby teda zostali pred tými obrazovkami, tak RTVS pustí cyklus reklám medzi už obohratými filmami a to tak na 10 minút v kuse. To má akože fungovať, to naozaj nemôžete myslieť vážne. A na záver, verejnoprávna televízia má byť naozaj verejnoprávna a taký program má aj prinášať. Riaditeľ sa nemá spotený naháňať za príjmami z reklamy na úkor kvality programu a nemá si v predklone s prosikom pýtať od akejkoľvek vlády financie aspoň na jej základné funkcie. Pani poslankyňa Uščíková. Malí podnikatelia v regiónoch sú ľudia, ktorí sa rozhodli prevziať zodpovednosť za svoj osud do svojich rúk a nečakať, kto im čo dá. Rozhodli sa nespoliehať na štát, rozhodli sa vytvárať hodnoty a často je podnikanie východiskom zo situácie, keď si človek nemôže nájsť adekvátnu prácu. Malí podnikatelia dokonca vytvárajú ďalšie pracovné miesta a berú na seba zodpovednosť zamestnávateľa. A vláda miesto pomoci podnikateľom v ich rozvoji ide pre nich zavádzať reštriktívne opatrenia.
Súčasťou návrhu je článok 6, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 595/2003 zákona zbierky zákonov o daní z príjmov, a to konkrétne návrh nového paragrafu 46b, ktorým sa s účinnosťou od 1. januára 2024 zavádza minimálna daň pre právnické osoby, tzv. Daňová licencia. Výška tejto dane bude variabilná v závislosti od zdaniteľných príjmov z daného obdobia, a to v rozmedzi od 340 až po 3840 eur. To znamená, že aj spoločnosť, ktorá je v strate, musí uhradiť daň, a to vo výške buď 340, 960, 1920 alebo dokonca 3840 eur. Skupina podnikateľov, ktorej sa najviac dotkne povinnosť splatiť minimálnu daň, je skupina, ktorá musí uhradiť tzv. daňovú licenciu vo výške 960 eur. Veľmi často je to výška priemerného mesačného príjmu, ktorý taký bežný podnikateľ s jednou prevádzkou, pár zamestnancami vie dosiahnuť. Pýtajte sa možno, prečo podniká, ak má len toľko málo. Pretože napríklad nemá možnosť sa zamestnať vo svojom odbore, pretože má rád to, čo robí, pretože nechce za lepším príjmom odísť z regiónu. A tak zamestnáva seba a často aj zo pár ľudí okolo. Ide o rodinné firmy, poľnohospodárov, prevádzky služieb, predajne potravín po dedinách. Tie predajne potravín na dedinách sú už mimochodom v menších obciach z dôvodu rastu nákladov, ale aj z dôvodu vyľudňovania regiónov ohrozeným druhom na pokraji vyhnutia. Podnikatelia, ktorých sa najviac dotkne povinnosť platiť minimálnu daň, sú tí, ktorí na to, aby mohli investovať do rozvoja firmy, si často berú súkromné pôžičky a majetok, ktorý takto kúpia, vkladajú do majetku spoločnosti. Odpisovanie takto obstaraného majetku ich často dostane do straty na pár rokov. Takíto podnikatelia budú potrestaní za svoju investíciu, za svoju snahu rozvíjať svoju firmu, zaplatením daňovej licencie. Toto všetko hovorím z vlastnej skúsenosti podnikateľky v regióne a skúsenosti súdnej znalkyne. Ako súdna znalkyňa v odbore Ekonómia a manažment som často skúmala práve dôvody, prečo podnikatelia nezaplatili alebo neodviedli daňovo-odvodové povinnosti. Tieto opatrenia majú úplne opačný efekt pre naštartovanie ekonomiky a pre podporu zamestnanosti. V dôvodovej správe som našla zaujímavú vetu k minimálnej dani právnických osôb. Citujem: v dôsledku negatívneho vplyvu na podnikateľské prostredie je možné, že niektoré z firiem v dôsledku tohto opatrenia zaniknú alebo prípadne začnú vykazovať zisky, ktoré by v opačnom prípade nevykazovali. Takže miesto toho, aby ste podnikateľov podporili, pomohli im, aby nevykazovali stratu, aby ste im poskytli racionálne stimuly, tak vy len skonštatujete, že firmy zaniknú. Nebude to fungovať tak, že spoločnosti si vymyslia zisk, len aby neplatili daňovú licenciu. Takto sa ozdravovanie verejných financií, dámy a páni, pán minister tu už nie je, nerobí. Takto sa nebuduje budúcnosť krajiny. V rozprave vystúpi pán poslanec Galko. Po správnosti by sa mal tento návrh zákona prezentovať ako lex. Ošklbeme a okradneme vás o všetko, aj o to málo, čo máte. Dámy a páni, pristúpime teraz k hlasovaniu. Ako o prvom budeme hlasovať v druhom čítaní o vládnom návrhu zákona o pomoci pri splácaní úveru na bývanie, ktorý prerokúvame v skrátenom legislatívnom konaní tlač 84. Dávam slovo pani spoločnej spravodajkyni Ľubici Lašákovej z výboru pre sociálne veci, aby hlasovanie uvádzala. Nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. Spoločná správa obsahuje 17 pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov. V rozprave vystúpili 4 poslanci, nikto z nich však nepodal pozmeňujúce ani doplňujúce návrhy. Teraz prejdeme k hlasovaniu o pozmeňujúcich návrhoch zo spoločnej správy. Pán predseda, dajte prosím hlasovať spoločne o bodoch 1 až 17 zo spoločnej správy s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prezentujme sa a hlasujme o návrhu spravodajkyne hlasovať o bodoch 1 až 17 spoločnej správy s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prítomných 76 poslancov, za 76. Konštatujem, že sme tieto body schválili. Pani spravodajkyňa? Hlasovali sme o všetkých pozmeňujúcich návrhoch. Pán predseda, sme v treťom čítaní. Otvorte prosím rozpravu. Vzhľadom na to, že sme v skrátenom legislatívnom konaní, otváram rozpravu v rámci tretieho čítania. Pýtam sa, či sa niekto do rozpravy hlási. Nie je tomu tak, vyhlasujem rozpravu za skončenú. Pristúpime teraz k hlasovaniu návrhu zákona ako celku. Nech sa páči, pani spravodajkyňa. Hlasovať o návrhu zákona ako o celku s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu zákona ako o celku s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prítomných 76 poslancov, zahlasovalo 76. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh zákona o pomoci pri splácaní úveru na bývanie. Ďalej budeme hlasovať v druhom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa menia doplňa zákon číslo 364/2004 zbierky zákonov o vodách, ktorý prerokúvame v skrátenom legislatívnom konaní tlač 50. Pani poslankyňa Zuzana Matejčková z výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie uvedie hlasovanie. Nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. V rozprave vystúpili 2 poslanci, pričom pán poslanec Horecký podal pozmeňujúci návrh. Najprv pristúpime
pristúpime k hlasovaniu o pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhoch zo spoločnej správy. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o bodoch spoločnej správy 1 a 2 spoločne s odporúčaním gestorského výboru uvedené body schváliť. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o bodoch spoločnej správy 1 a 2 spoločne s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prítomných 126 poslancov, za 84, proti bol 1, zdržalo sa 41 poslancov. Konštatujem, že sme tieto body schválili. Teraz pristúpime k hlasovaniu o pozmeňujúcom návrhu, ktorý odznel v rozprave. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Horeckého. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca, tak ako uviedla pani spravodajkyňa. Prítomných 130 poslancov, za 96, zdržali sa 32, nehlasovali 2 poslanci. Konštatujem, že sme tento návrh schválili. Týmto sme hlasovali o všetkých pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhoch. Pán predseda, keďže návrh zákona prerokúvame v skrátenom konaní, sme v 3. čítaní, prosím, otvorte rozpravu. Otváram rozpravu v 3. čítaní, pýtam sa, či sa niekto do rozpravy hlási. Nie je tomu tak, končím možnosť prihlásiť sa, vyhlasujem rozpravu za skončenú. Pristúpime teraz k hlasovaniu zákona ako o celku. Prosím pani spravodajkyňu, aby uviedla toto hlasovanie. Predseda, dajte prosím hlasovať o návrhu zákona ako o celku s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu zákona ako o celku s odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prítomných 131 poslancov, za 92, zdržalo sa 38 poslancov, nehlasoval 1. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh novely vodného zákona. Budeme pokračovať ďalej v druhom čítaní o návrhu zákona, o ktorom rokujeme od dnešného rána od 9. Pán poslanec Pročko, nech sa páči. Tento zákon, ktorý predkladá vládna koalícia, je zákonom, ktorý naozaj nemá nič spoločné s normálnosťou. Je to lex ožobračovanie. Ako ďalší sa do rozpravy prihlásil pán poslanec Igor Matovič. Nech sa páči. Obyčajným ľuďom to tu dnes už zaznelo a ja som vďačný Julovi Jakabovi, že urobil tú stránku ficovepoplatky.sk. Ste krásne zvýšili 900 rozličných poplatkov. O 50%. Absolútna väčšina, niektoré o 40%, tam ste sa zmilovali, niektoré o 60%, niektoré až o 100%. Odporúčam ľuďom, aby si tú stránku pozreli, keď si chcú pozrieť, za čo budú platiť viac, tak na stránke ficovepoplatky.sk si nájdu kompletnú informáciu. Takto ľuďom zoberiete z vrecka 37 miliónov eur v prvom roku, v tom ďalšom myslím, že to je viac ako 50 miliónov eur. Ako ďalší sa do rozpravy prihlásil pán poslanec Marián Vyskupič. Nech sa páči. Ale poďme k rozpočtu. Konečne bol zverejnený a myslím si, že tým padla bašta argumentácie pána ministra a že teda rozpočet prinesie a ukáže nám aj šetrenie na úrovni štátu, respektíve škrtanie výdavkov, ktoré si jednoducho verejné financie nemôžu dovoliť, ale nič. Realita je, že v rozpočte žiadne šetrenie štátu na sebe nenájdeme. V mojom prvom pozmeňujúcom návrhu vypúšťam článok, ktorý zavádza alebo znovu zavádza minimálnu daň pre právnické osoby. To sú tie dobre známe daňové licencie, ktoré sa teda viažú na obrat a bude to ďalšie zaťaženie špeciálne malých firiem, relatívne nových firiem, ktoré bojujú a možno ešte nie sú ziskové, alebo fakt proste sú v ťažkom prostredí a nedokážu byť ziskové. Toto môže byť presne tá kvapka, ktorá povie, že vzdávam to, zatváram firmu, končím. Takže vyraďujem článok, ktorý zavádza tieto daňové licencie. Ďalšia vec, takisto po dlhom boji sa nám podarilo znížiť DPH v gastre, ktoré teda bolo fakt ťažko skúšané všetkými týmito krízami, hlavne teda tou covidovou, a tak sa podarilo na podávané nápoje a jedlá teda dať 10%. Tuto vláda tú časť na nápoje alkoholické teda presúva na 20% a jednoducho ja to vraciam naspäť. Kto trošku pozná gastrobiznis, tak veľmi často je to tak, že to jedlo so všetkou tou prácou okolo toho máte tak na prežitie a zarábate niečo na tých nápojoch, na tom alkohole okolo toho. Tak teraz zasa si štát povedal, že treba im zasa ničiť, treba im to zasa stiažiť a stiaží im to dvakrát, pretože sa ešte aj spotrebná daň bude zvyšovať. Takže toto vyraďujem. Takisto už len veľmi rýchlo k RTVS. Myslím si, že v dobe, kedy fakt koalícia útočí na slobodu, chce zrušiť špeciálnu prokuratúru, tak dávam návrh, aby teda z tých 0,12 sa to zvýšilo naspäť aspoň na 0,15, čo by umožnilo zachovať nezávislosť RTVS. To bol prvý pozmeňujúci návrh. Druhý pozmeňujúci návrh, to tu už padlo, takže len veľmi rýchlo. Je veľmi škodlivou zmenou zníženie odvodov do druhého piliera z 5,5% na 4%, takže vraciam to naspäť, vyraďujem tento článok. Takisto len veľmi rýchlo ku bankovému odvodu tých drakonických 30%, to je
proste extrém, to sa jednoducho nerobí, to je proste štátne výpalníctvo, to sa nijak inak nedá nazvať. Tak zasa v rámci nejakej konštruktívnosti tak dávam návrh, aby sa to aspoň znížilo na polovicu. To znamená výšku osobitného odvodu, tak ako bola navrhnutá, znižujem o polovicu alebo na polovicu. A posledný pozmeňujúci návrh sa týka kryptomien. Myslím si, že aj toto už bolo povedané, mám asi posledných 28 sekúnd. Takže zasa pozmeňujúci návrh robí to, že vyraďuje články, ktoré vlastne odstraňujú tú našu zmenu, ktorá by priniesla zníženie zdaňovania kryptomien a investícií. A teda teraz to vláda chce zrušiť, takže vyraďujem články, ktorými sa to ruší. To znamená, zostal by zákonný stav tak, ako bol prijatý na sklonku minulej vlády a pomohol by Slovensku stať sa Pozmeňujúci návrh poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Mariana Viskupiča k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony v súvislosti so zlepšením stavu verejných financií, tlač 97. Pani poslankyňa Byto Ciganíková, nech sa páči, máte priestor. Teraz teda k tomu zdravotníctvu a k vládnemu návrhu. No, v 2010 sme dávali do zdravotníctva 3,5 miliardy eur. Keby sme to prepočítali cez infláciu a všetky tie ekonomické ukazovatele, tak vlastne to by bolo dnešných 5,5 miliardy. Ale my dnes do zdravotníctva v ďalšom roku ideme dávať 8 miliard. Oveľa viac ideme dávať, ako vlastne sme dávali v 2010. A teraz si všetci sa pozrime na to, že okoľko teda stúpla tá kvalita zdravotníctva. Lebo keď nám stúpli financie z 5,5 na 8 miliard, že dávame viacej kvázi aj po započítaní inflácie, takže či nám o toľko to stúpla reálne aj kvalita zdravotníctva. No a toto je vážne problém. A teraz, ja som to hovorila, tu mnohí koaliční kolegovia, ktorí boli vtedy v minulom volebnom období v opozícii, aj moji kolegovia vtedy ešte v koalícii, keď som bola súčasťou, vedia, že naozaj som to hovorila bez ohľadu na to, aká bola vláda pri moci. Obrovský problém v zdravotníctve je, že lejeme tam peniaze bez toho, aby sme naviazali tie peniaze na výsledok. To je fakt veľký problém. No a čo robíte v tomto zákone je, že v podstate robíte znova to isté. Ľudia za seba platili v minulom roku, pracujúci ľudia ekonomicky aktívnych, odvody cca priemerne 220 eur. Za poistencov štátu platí štát, priemerne to bolo predtým 35 eur, keď sme presadili aj s pomocou niektorých kolegov zákon, ktorý hovorí o tom, že to bude aspoň 55 eur, tak teda od tohto roku platí, že za, počúvajte teraz dobre, dôchodcov, invalidov, detí, matky na materskej, všetky skupiny, ktoré vlastne spotrebovávajú 80% zdravotnej starostlivosti, tak za týchto ľudí platil štát 35 a teda teraz platí 55 eur, áno, čiže 55 a 220. A vy teraz navrhujete, že týchto 220, čo za seba platia pracujúci, čo je vlastne súčet tých odvodov pracujúceho a aj zamestnanca jeho, lebo furt to musel vytvoriť ten pracujúci, stále to berú jemu z výplaty, hej, čiže stále sú to peniaze toho človeka, ktorý mohol mať navyše. Tak vy teraz hovoríte, že pracujúci má platiť ešte viac, aby štát nemusel. A toto je na tomto nefér, lebo my vlastne motivujeme zamestnávateľov a zamestnancov, aby odvádzali menej peňazí, aby nepriznávali svoje príjmy. A toto sa bude diať. A že sa to bude diať, priznávate aj vy sami. V odôvodnení k tomuto zákonu máte, že zvyšujete odvody, a teraz pozor, pracujúcim, hej, ale vy ešte aj odvody za invalidov, za zdravotne postihnutých ľudí, prosím vás, ešte aj to zvyšujete. Vážený, akože toto už je fakt, že moc, hej, ale dobre, zvýšite teda takto, toto uvádzate, že zvýšite odvody a keby ste to len technicky prerátali, tak vám vyjde, že by mal byť teda príjem do štátnej kasy 390 miliónov eur. Inými slovami, politici prinútia ľuďom odovzdať 390 eur proti im vôli a zoberú im to z platu. Ale nakoniec vypočítavate, že bude to len 357. Prečo? No, lebo ten rozdiel je práve v tej optimalizácii. Vy viete veľmi dobre, že nebude to 390 preto, lebo zamestnávateľia budú motivovaní vytvárať menej pracovných miest a zamestnanci budú motivovaní nepriznávaním mzdu. 6 faktických poznámok. Ja som teda fanúšikom toho, že keď sa pozeráme na výdavky zdravotníctva, aby sme sa viac pozerali na inšie indikátory. Buď na to, že koľko celkovo z HDP míňame, alebo máme tu výdavky na jedného obyvateľa. A tu, aby som možno ukázal, že aká priorita bola pre vlády Roberta Fica zdravotníctvo, tak som si napríklad pozeral, teraz som si otvoril tzv. OECD štatistiky a pozriem sa, že v roku 2016 sme dávali, teda to bola predposledná vláda Roberta Fica, sme dávali 7% HDP na zdravotníctvo. Keď Robert Fico končil v 2019, tak sme dávali 6,9. To znamená, že my sme reálne o 0,1 percentuálneho bodu ešte za to obdobie predposlednej vlády Roberta Fica znížili výdavky na zdravotníctvo. A preto to chcem na
tom ukázať, že keď sa pozrieme na vyspelejšie krajiny, tie, ktoré sa nám dávajú za príklad, napríklad také Nemecko, tak to proti našim 7%, teda súčasným už 7,8% HDP, dáva takmer 13% HDP na zdravotníctvo. Holandsko dávalo 11% v roku 2021. To znamená, že ten samotný objem nominálny tých financií tam nie je až taký dôležitý. Podľa mňa je dôležité sa pozerať na to, ako zaostávame v porovnaní alebo s ostatnými krajinami alebo v tom indikátore HDP alebo na jedného obyvateľa. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, je 8 hodín a 1 minúta, čiže čas na dnešné rokovanie vypršal. Zajtra budeme pokračovať ráno o 9 hodine, prerušujem schôdzu a budeme pokračovať faktickou poznámkou pána Tomáša Valaška. Ďakujem pekne a pekný večer.